Tak, tu ich máme, týchto slučiek už niekoľko, trvalo to možno ani nie 5 minút. Na začiatok by som určite odporúčala, aby sa vám tieto slučky nezačali krížiť, aby ste si zobrali nejaký zbytok vlny a v podstate cez celú túto časť si ten kúsok vlny pretiahli. Môžete tak urobiť napríklad aj na začiatku s tým, že si to nejak omotáte z jednej strany a potom omotáte z druhej strany. A keď budete tie jednotlivé slučky namotávať, tak budete to namotávať aj cez túto, ako keby takú pomocnú vlnu. To znamená, že ja si to teraz háčkovkou alebo prstom pretiahnem, čiže mi to ide tu a teraz je to lepšie robiť na začiatku, aby ste potom to nemuseli robiť cez 250 slučiek. A urobíme to ešte aj teda na druhej strane nemusíme momentálne. To znamená, že teraz to máte uchytené a toto je v podstate ďalší spôsob, ako si to môžete uistiť. Čiže keď to budeme teraz dávať dole, to dáme dole. A ešte jedna vec. Tu je to, kde tie označovatka prídu vhod. To znamená, že treba dávať pozor, keď ich budete počítať. Počítajte obe strany. Neberte to tak, že tu je ich napríklad 50 a preto ich musí byť 50 aj tu, lebo to nie je pravda. Tým, že my to otáčame vždycky, tak na jednej strane z polovice práce bude vždycky o jednu slučku viacej. To znamená, že keď ich budete počítať, tak práve tu sa tie označovatka hodia, lebo si ich budete počítať napríklad po 5, čiže tu ich máme 10, 15, 20, 25, 27, to znamená, že áno, viem, tu mám 25, tu si dám označovatko. A teraz z tejto strany, čiže tu ich máme 5, 10, 15, 20, 24, 25 a tým pádom si dám to druhé označovatko alebo také zicherkové, to už je v podstate jedno. A keď budem ďalej pokračovať, tak už viem, že áno, tu mám dve a potrebujem v podstate nejakých ďalších 23, ak robíte po 25. Takže teraz ich dáme dole. A keď budete túto prácu dávať dole, tak ja ich tu mám v podstate príliš málo na to, aby sa niečo príliš zlé stalo, ale zvyčajne sa odporúča, aby ste ich mali vždycky takto vedľa seba, keď ich budete zhačkovávať a viac menej, keď to teraz dáme na polovicu, tak môžete vidieť, že na tejto strane sú také pekné rovnomerné a na tejto strane sa tak začínajú robiť, čo chcú. A preto, keď ich budeme teraz spájať, tak keď ich budeme brať tu, tak tu si vždycky vieme potom pomáhať tým, že tú pomocnú vlnu vyberieme a teda spojíme. Kdežto tu musíme dávať pozor na to, aby tie jednotlivé očká neboli poprepletané
aby sa nekrížili, tak ako je tomu napríklad tu, ale aby išli všetky v podstate napríklad takto. Čiže práve preto je dobrá táto pomocná vlna.